kurva. Čaute PS Gamery, tu je PS Gamery, dneska vás vítam pri takom novom vlogu. Nebudem hučať ani nič, však je oné 500 hodín, aj 30 minút, ale nie, dobre. Ahojte teda, zdravím vás pri novom vlogu, už piat, myslím, že to je piatý toto. Takže to by som na začiat tak iba povedať taký úvod rýchlo krátky, že máme 178 odberateľov a už máme iba 175. Je mi ľúto, že to traja ľudia zrušili, pretože ja vždycky hovorím, keď spravím nejaké video, ohodnoťte ho, či už lajkom, komentárom, nehovorím síce čím, ale však ľudia vedia, ale mňa to zaujíma, aký vy máte názor na tie moje videá, že čo mám zlepšiť alebo tak. Potom samozrejme mi hovoríte, čo sa vám nepáči, nejaká grafika alebo niečo, proste, že aby sa to zlepšilo. Veď mňa mrzí to, že vy to nepoviete a potom sa takéto veci dejú, ono je to úplne zbytočné. Ja som sa tešil, že ha, ešte 22 odberateľov a máme tam tú 200-ku. Proste ja sa snažím robiť úplne maximum, veď som písal o tom status na Facebooku. Nemyslíte si, nechcem uražať nikoho, že som tam napísal, že ďakujem trom debilom, fakt nemyslíte si to tak, ale som z toho troška sklamaný. Takže fakt ľudia, prosím vás, keď spravím nejaké video, dotočím alebo niečo, tak povedzte, čo sa vám neľúbilo, čo mám zlepšiť. Ak sa vám niečo neľúbi na mojom kanále, tak mi takisto povedzte, čo by som mal zlepšiť, že čo sa vám nepáči a tak ďalej a bude to všetko OK a nemusíme k takýmto veciam pristupovať, že rušenie odberov a tak, lebo fakt mňa to veľmi mrzí, mňa to ľúto, že čo sa stalo. A ak vám chýba nejaké gameplay z nejakej vašej obľúbenej hry, čo točím, tak mi to určite povedzte a ja sa do toho vrhnem. Dobre, to, takže už nehajme to a chcem iba povedať, že o čom bude tento vlog. Hovorím o tom, že sa blížia Vianoce sa blížia a už médiám, no nie médiám, ale už telefónnym operátorom z toho hrabe. Vidíme, YouTube hovorí, že my sa svoje ponuky neskrývame za Vianoce, to je jediné normálne ľudia, asi dá sa povedať. Takže T-Mobile robím to, že mám strašne veľkú chudák telku, ja by som skoro tú telku rozbil, ale jelikož ja v poslednej obe som začal pozerávať telku všelijaké filmy a tak, lebo ja som dosť nepozerával, ako samozrejme na YouTube si kúknem videjka a tak, všelijaké herné alebo vlogy od niekoho, koho odoberám. Aj Orange proste, je to na hovno proste, je to už, ale strašne, všade toho je veľa. V obchodoch vidíte všade v septembri už vianočné a mikulárske veci, čo sa deje až za 3 mesiace a to ja nechápem, pretože potom to ľuďom akorát leze na nervy a ešte keď to dajú do telky mesiac alebo dva pred Vianocami, tak potom ľudia z toho majú myšunk a už im bude na Vianoce. To tak lez na nervy, že budú mať poviatnočné nálade všetci na vianočnú náladu, mám byť čakajú kľudný, pokojný, veselý. Dobre, ale tak dáme si takú otázku, čo sú to tie Vianoce? Vianoce je jeden veľký sviatok, kde sa majú všetci, celá rodina zísť pohromade, majú byť v pokoji, v kľude, v dobrej atmosfére. A nie je to o tom, o tých darčekoch, ako je to aj, to je taký bonus, dá sa povedať, ale je to hlavne o tej láske. Ako nemyslím si, že teraz vám idem dávať nejaké prednášky, ja tak chápem, viem, čo sa slúši, ne? A nie, tá 1, tá 2, tá 3, tá Tatry máme oné, Tatra. Veď ťa, Liptovský Mikuláš, Ružomberok a Píske podať. Ne, my si sa, no ale áno, Liptovský Mikuláš, tak tam sú. Dobre, vlastne, áno, tie dáčky to je súčasť toho, že sa treba obdaríme. Takže to je taký sviatok všetkých ľudí na celom svete. Samozrejme, každé náboženstvo má niečo iné. Ale kresťania majú toto, že oslavujú narodenie pána a tak. Takže áno, je to veľmi krásny sviatok, mala by byť rodina pokope, mali by sa všetci mať radi, keď náš atmosfér a mali by sa mať všetci dobre, mali by byť pokojní a tak ďalej. Áno, a tie dáčeky patrí to k tomu hlavne pre deti, aby niečo si z toho odnieslo, sa to už stala taká svetová tradícia z toho, že si dávajú dáčeky. Čo sa robí ešte na Vianoce? Po Slovensku chodia Coca-Cola kamióny napríklad. Ale iba stoja na parkovisku a nič iné. Ja sa chcele. Ale fakt akože Vianoce je jedno veľmi krásne sviatok, kde je špecifické, že musí snežiť, že musí byť sneh, to je také špecifické, ale momentálne minulý rok moc sneho nebolo, čo pokiaľ si dobre pamätám, a potom to je takisto dosť, aby to bolo enio. Dobre, a to má taká otázka, hneď napadá už k tým Vianociam na vás, milí diváci, na vás.
Čo by ste chceli také vy na Vianoce, alebo komu by, no áno, čo by ste vy chceli na Vianoce, čo by vám najviac urobilo radosť, alebo čo by ste si najviac želali. Ja vám poviem, čo chcem na Vianoce, pretože ja už to mám premyslené. Chcel by som Far Cry 4 a vypadá to, že ten budem mať. Potom by som chcel Assassin's Creed Rogue, ten vyjde 11.11. až som sa dozvedel si na mojej stránke, alebo ktorý to budú posielať, netuším. Chcel by som tom Uncharted 3 a GTA 5 by som chcel. Možno ešte Dirt 3, to je taká rally hra, pekná, dobrá. A možno aj Child of Light, aby to som vás vidieť, to by sme napočili. Ale musíme najprv všetko postiať všetky série do Vianoc. Dúfam, že sa mi to podarí. Silent Hill treba spraviť 0,7 dielu som Battlefield 3, 4. Určite z toho by sme mali všetko postiať, si myslím. Minecraft nebudem tak točiť, lebo to je taká hra, čo môžem sa dievať za čas. A tejto série treba dokončiť, lebo vám potrebujeme od vás vedieť, že ktorá séria vás najviac baví a ktorá vás baví pomenej, čiže ktorú by ste uvítali, že by bola pomenej natáčená, že vás baví, ale nie moc, že tá by mohla byť aj troška obmedzená. To ja hlavne od vás potrebujem vedieť, aby som sa vedel viac zariadiť a sústrediť hlavne na určité série. Neviem, ako vás baví na to pilotko, ale tak ako čo pozerám, tak vypadá to, že vás to baví, aj Silent Hill vás baví docela. 0,7 Legends, neviem ako to vnímate už, že takisto nie, ale tak ako kedy, no. Asi ako máte náladu, ne, to nie to je akože, ja som práve že rád, keď niečo diváci zrobí nejaké videjko, ktoré som dal pred dňom toho Shreka, tak sa vám páčilo aj ten Freddy, takže z Freddyho určite bude nejaká ešte časť. Takže fakt potrebujem vás vedieť, aká hra vás odrúne najviac zaujíma a čo by ste tak uvítali, čo by ste radi videli odo mňa a čo by ste chceli, aby som obmedlil. Dobre, takže teda ako hovorím, blíži sa nám Vianoce, každému z toho hrabe, telke chodia po tom reklamy, v Tesku, v Kauflande všade predávajú už vianočné veci od septembra a to je strašne nahovno, s tým iba dobre pokazia vianočnú atmosféru. Takže myslím si, že kde by to bolo aj všetko, proste Vianoce sú jeden úžasný sviatok, kde sa vás z celého dňa pokopujem a byť šťastný. Budeme si proste poďakovať za to, že prešli celý rok. Budeme zase mali poďakovať do dobrého 12, kedy je Silvester a oslavuje sa nový rok o polnoci, takže samozrejme teda mi napíšte, čo by ste vy chceli na Vianoce, ja som povedal, čo by som chcel na Vianoce, samozrejme možno ešte nejaké veci by sa našli. A mám pre vás takú úlohu. Kto by bol ochotný, samozrejme, môže mi napísať na Facebook a dokonca tam to je jedno, aké vianočné video a čo by ste chceli vidieť odo mňa na Vianoce. Tak? Či už aj svoj špeciál, či by ste chceli, ja nechcem kopírovať, samozrejme, že nie, ale či by ste chceli niečo také, ako robil Gogo minulý rok, zavolal s youtuberom Asimister Duke, Dochrak tam bol, chcela si Gogo, exploited. A dávali si otázky, že čo aj ako, keby ste chceli, ja mám kamarátov pár, čo by to bolo aj ochotný spraviť, že by ste spravili takú partiu, nechcem fakt kopírovať, bolo by to podľa nášho návrhu, takže povedzte mi, čo by ste vy uvítali, aký vám, že špeciál, či už od mňa samého, alebo s niekým, alebo tak, tak mi dajte vedieť, napíšte to do komentárov, napíšte mi samozrejme, čo si myslíte vy o Vianociach, ako to vnímate vy, čo by ste vy si chceli na Vianoce a tak. A to dobre. Ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak ho ohodnote, či už pekným komentárom, lajkom alebo čokoľvek. A prosím vás, napíšte mi teda, čo by ste si želali vy konkrétne na Vianoce. Alebo čo by som mal spraviť na Vianoce, aký špeciál alebo niečo. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Či už v vlogu, hernom alebo vajne. To je jedno. Čaute a majte sa pekne. A ešte chcem poďakovať za to, že bolo 9 lajkov na tom Vine prvom. Veľmi vám ďakujem. Ste super. Dobre, ja sa s vami lúčim. Užívajte života. Kašlite na reklamy Vianoce, čo chodia v telke. Užívajte si tie, čo budú chodiť na Vianoce a tešte sa na Vianoce. Samozrejme, píšte do komentárov. Sorry, že sa opakujem. Čo by ste si želali na Vianoce a aký špeciál by ste odo mňa uvítali. Fakt, to potrebujem od vás vedieť. Ďakujem a majte sa pekne.